Dobrý večer. Sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie ešte v takomto zvláštnom rozpoložení, ale veľmi to potešilo vašu dceru. Ďakujem pekne. Taká si malička, mami. Sa ti hovorí, keď máš šteko. Pamätám si, keď mala asi 4 roky a som riešila v rodine aj taký so sestrou aj s ňou nejaký výchovný problém a tak som im ostro hovorila, tak tá staršia tak ako stála skormutene a Janka sa takto postavila a povedala: a ty na nás nekrič, lebo taká si malá a také malé mami ani nebývajú.